Tu je vaša trápna loďka, na ktorú sa môžete naukladať. Najväčšie plavidlo. A vidíte teda, že tie riasy sa zriasujú. Počkej, musím si otvoriť. Riasy. Presne tak. Do Digmobilu. Vzadu sú motory, čo? Nemá nejaké Guľaš. byli pre tú veveričku. To som sa chcel tiež spýtať. Tak možno áno. Prosím ťa, Marek, môžeme vyťahnuť v sebe veričku, ďakujem. Nie. Je to vtipné, takže to je na 20. Áno, a babka tam má takú liečivú mastičku aj na takéto veci, preto on žije v bažine. Počkaj, ale keď... Pozri sa, ja som... My namastíme kosti a tá veverička sa nejako namastí sama. Že ja si aktivujem toto a začnem úplne robiť nejaké všelijaké atletické, gymnastické veci okolo toho jej domu. Čokoľvek, len nech tá skurvená veverička Rišo, tam to je si breakdance? na 20. Či na 10. Áno. Choď to. Na 10. Veverička, dance s tebou. Prečo toto ľudia nevyužívajú na otroctvo? No, to je vzácny kameň. Musíš zabiť ľudí. Áno. A nevieš to, a nevieš to spamovať. A vieš mať iba jedného. No predstavte si, že proste ti umre svokra a potom ti iba do konca života nosí čaj. Lebo ja neviem dačo. To vedia len na to, aby si mohla vyvolať svokru späť, ti musí zomrieť 10. Aj to je potom iba kostlivec židácky. No dobre, v tom prípade môžeme obetovať ešte tú bombu, aby jeden z gúlov hodil. No, No, atentátnik, proste priviažeme to kusom lana. No, čiže taktika by bola asi taká, že dvaja Gul sa volal predtým Frederik a zrazu je z neho Ahmed.